Animované biblické príbehy Novej zmluvy. Chlieb z neba. Čo máš v tom košíku? Nič. To oľutuješ! Za ním! Pač, tady to! Prepáč, nepodelil by si sa o svoj chlieb s hladným starcom? Sám ho mám málo. Nie! Neodporuj im. Nestojí to za to. Nič tým nezískaš, len čo ťa zbijú. Nedráždi ich. Nechcem umrieť od hladu. Mal by si poslúchnuť starca, chlapče. Na budúce už nebudeme takí láskaví. Jedného dňa sa to zmení. Izaiáš povedal, keď príde Mesiáš, tí, čo ho nasledujú, nebudú viac ani smední, ani hladní. Už tomu viac neverím. Počul som to už miliónkrát, ale stále sa nič nedeje. Stále hladujeme. Celé mesto spí, len my pracujeme. Taký je život pekára. Mal som byť výbercom daní. Nik ich nemá rád, ale aspoň sa môžu vyspať. Musí byť aj ľahší spôsob, ako si zarobiť na chlieb. Musí existovať ľahší spôsob. Je čerstvý? Nezdá sa mi veľmi chrumkavý. Je čerstvý. Vstávam o polnoci, aby ste ho ráno mali čerstvý. Izákov chlieb je chrumkavejší. Ak chceš Izákov chlieb, choď a kúp si Izákov chlieb. A veru pôjdem. Nie, žobrákov tu nechcem. Choď preč. Mohol by si mi prosím ťa dať kúsok chleba? V obchode sa zadarmo nedáva, zmizni. Prosím, som hladný. Zavolaj stráž. Čo je? Ľudia, Čo ťa bolí? pomôžte mi. Jedol som chlieb, ktorý predávajú a teraz mi je zle. Nestoj tam a rýchlo mu daj nejaký chlieb. Divotvorca prichádza. Volá sa Ježiš. Dokáže uzdraviť chorých a slepým vrátiť zrak. Je to trik. Nie, ja som ho videla. Stretne biedného, chudobného ubožiaka a zmení mu život na šťastný a radostný. My žijeme biedne a chudobne. Áno, zázrak by sa mi náramne hodil. Poďme. Dievča sa zdalo byť mŕtve. Ale my sme vedeli, že Božia moc ju môže uzdraviť. Požehnali sme ju a pomazali olejom. Prebrala sa
a stála pred nami živá a zdravá ako nikdy predtým. Ak veríte, nič nie je nemožné. Nič. Opäť vyplávame na more, majster? Nie. Je čas nakrmiť ovečky. Dúfam, že tá bolesť sa vyplatí. Všetko je lepšie ako horúca pec a ťažká práca. Zbal si udicu a poď s nami. Na tej lodi je Ježiš. Ježiš? Divotvorca. Niektorí hovoria, že je Mesiáš. Je svieži dážď, čo rieky plní, ako v púšti aj dnes nás síti nebeský chlieb. Prinášam mier a stôl je plný. On je tou odpoveďou našich prozieb. Počúvaj príbeh, má zvláštnu tvár. Poď síť sa láskou, čo prúdi k Slová, ktoré vám hovorím, nie sú moje. Pochádzajú od toho, kto ma poslal. A ak robíte to, čo vám hovorím, potom viete, že veci, ktoré vás učím, pochádzajú od Boha a nie odo mňa samého. Pane, zvečerieva sa. Nemali by sme ľuďom povedať, aby si zaobstarali nejaké jedlo a našli miesto na spanie? Vy im dajte jesť. Majster, je tu najmenej 10 000 ľudí, alebo aj viac. Vylúčená vec všetkých ich nakrmiť. Chodte a zistite, koľko jedla majú so sebou. Máte so sebou jedlo? Nie, odišli sme na rýb. Priniesli ste si so sebou nejaké jedlo? Nie, nerátali sme, že sa tu... Máte so sebou jedlo? Ježiš sa pýta, či máte nejaké jedlo. Ty, pane, máš niečo na jedenie? Nejaký chlieb? Ovocie? Hocičo. Má vôbec niekto so sebou jedlo? Tento chlapec má 5 jačmených chlebov a 2 rybky, majster. To je všetko, čo sme našli. Ale čo je to pre toľkých ľudí? Si veľmi láskavý, že si sa podelil o svoj chlieb. Nepodelil by si sa o svoj chlieb s hladným starcom? Sám ho mal málo. Vďaka ti za tvoje požehnanie, Pane. Pre nás chlieb má,
Poďte. Naplním vaše koše a vy nakrmíte ľudí. Čo sa deje? Ježiš rozmnožil 5 chlebov a 2 rybky tak, že to stačí pre všetkých. Čo? Chytaj. To je... To je predsa náš chlieb. Vieš, čo to znamená? Už nikdy viac nemusíme pracovať. Ako si na to prišiel? Na čo by sme vstávali uprostred noci a piekli chlieb, keď tamto Ježiš ho dokáže spraviť zo vzduchu? Aha. Neverím, že by to pre nás robil stále. Zbalamutíme ho sľubom, že ak neprestane vyrábať chlieb, urobíme z neho nášho kráľa. Áno, vyhlásime ho za kráľa. Už žiadna rozpálená pec. Nejaké vstávanie uprostred noci. Dobrí ľudia, počúvajte. Aké je tvoje zamestnanie? Som kováč. A čo by si povedal na to, keby si mal železo ukuté bez toho, aby si sa vôbec dotkol kladiva? To by som bral. Ježiš by to urobil. Ak ho vyhlásime za kráľa. Naplnil by mi sieť rybami? Bolo by ich viac, ako vieš spočítať. A aj ti ich vytiahne z mora. Priatelia, čakajú nás dobré časy, ak si Ježiša zvolíme za kráľa. Každý sa najedol, majster. A koše sú plné jedla. Majster? Niektorí ma budú presviečať, aby som sa stal ich kráľom, pretože si myslia, že im ponúkam život plný zázrakov, bez práce. Vráťte sa do Kafarnaumu. Ja sa teraz pôjdem na vrch modliť. Stretneme sa. Kam ide? Ježiš, neopúšťaj nás! Ježiš! Kam ideš, Ježiš? Ježiš! To je v poriadku. To robieva často. Len sa hore na vrchu pomodlí. Tak tu teda počkáme, kým sa nevráti. Skôr či neskôr síte dolu. Čoraz silnejšia! Robte niečo! Loď sa potápa! Zvinúť plachtu! Ťahajte laná! Nedá sa, laná sa zasekli. Drahý pane, zachráň nás!
Pozrite sa. Tuším, zlý duch. Je to prízrak. Neobávajte sa. Som to ja. Je to Ježiš. Nebojte sa. Ako dlho sa človek dokáže modliť? Musíme ho nájsť. Netúžim vrátiť sa k životu plnému driny. Ani ja. Mám plán. Prejdeme na druhú stranu a nájdeme jeho 12 priateľov. Skôr či neskôr sa Ježiš k ním pripojí. Ktokoľvek príde ku mne, nikdy nebude hladný. A tí, čo vo mňa veria, nebudú viac smední. Ako dobre, že sme vás našli. Hľadáme vášho majstra, Ježiša. Ako si sa... Veď si bol... Ó, veľký a múdry majster, hľadali sme ťa široko ďaleko. Áno. Chceli by sme sa stať tvojimi sluhami. Urobíme všetko, čo nám prikážeš. Verte vo mňa. Možno by si nám mohol dať ešte ďalší dôkaz. Veď vieš, aby sme si boli istí, že ťa máme nasledovať. Napríklad, Boh nechal z neba padať chlieb, aby nasytil Mojžiša a celý národ na púšti. Ja teda urobím to isté. Dám vám chlieb z neba. A ak chlieb, ktorý vám núkam, príjmete, už nikdy nebudete hladní. Vynikajúce! Pravda, že ho príjmeme. Urobíme, čo len chceš. Kde je ten chlieb? No? Ja som chlieb života. Isteže, vaši predkovia jedli na púšti mannu a predsa všetci zomreli. Ja vám ponúkam živý chlieb, ktorý prichádza z nebies. Ten, kto príjme moje slovo, ten bude žiť večne. Pretože z neba som neprišiel zo svojej vlastnej vôle, ale z vôle toho, kto ma poslal. A on rozhodol, že každý, kto uvidí jeho syna a uverí v jeho meno, získa večný život a v posledný deň bude vzkriesený. To má byť vtip? Pohoršuje vás to, čo som povedal? Moje slová môžu nasýtiť vašu dušu. To je všetko, čo ponúkaš? Iba slová? A my, hlupáci, sme ťa chceli vyhlásiť za kráľa. Prosím, poďte, nasledujte ma. A prečo by sme mali? Nezdá sa, že by si nám uľahčil život. Povedal si, že pre nás bude robiť zázraky. Ako som mohol vedieť, že nebude chcieť byť kráľom? Nebude robiť chlieb? Vyzerá to, že sa vraciame k peci. Vy ste sa tiež rozhodli odísť? Kam a ku komu by sme šli, pane? Ty máš slova večného života. A my veríme. A sme si istí, že ty si Kristus, Syn živého Boha.
Už sa s vami nebudem biť. Od teraz